Pekný deň všetkým milovníkom dobrej a kvalitnej kávy. Dnes by som chcel porozprávať o jednej takej hodne kontroverznej téme. Prečo kontroverznej? Lebo mám pocit, že rozdelila milovníkov kávy na dva také tábory, kým jeden tábor preferuje v káve karamelové, orieškové až po čokoládové tóny. Tieto kávy sú samozrejme horkejšie. A druhí zase preferujú ovocnejšie tóny, môžu to byť citrusové, bobuľové ovocie. Tieto kávy môžu mať nádherné kvetinové arómy a samozrejme nesú so sebou aj vyššiu kyslosť. Kým jeden tábor moc tie kyslé kávy nemusí, tak tí druhí zase nechápu, ako môžu piť preprážené kávy a preto túto tému považujem za hodne kontroverznú a myslím si, že stojí za to si o nej porozprávať a vysvetliť, ako to vlastne je. Kde vlastne tá chuť v tej káve vzniká? Kebyže ste si zobrali zelenú kávu, toto je káva, takto sa zozbiera z plantáží a vlastne vo vreciach ku nám príde takéto zelené zrno. A tu je vlastne to isté, len omleté. A ak by ste si takúto zelenú kávu zobrali a zaliali horúcou vodou, tak boli by ste veľmi prekvapení, ako takáto káva chutí. Žiadne z tých chutí, ktoré poznáte v káve, v nej nehľadajte, neboli by tam. A prirovnal by som to k tomu, že ak si v lete predstavíte také voňavé seno, čerstvo usušenú trávu, a tu by ste si zaliali vodou, tak asi takáto káva chutí. Takže kde sa tá chuť berie? No, je to veľmi jednoduché, je to tepelným spracovaním kávy. Tým, že sa káva praží, vzniká v nej veľké množstvo chemických reakcií a tie sú zodpovedné za aromatické látky, ktoré sú nositeľom tej chuti v káve, takže takto sa to tam tá chuť vytvorí. Ešte by som povedal takú jednu veľmi dôležitú vec, že prečo práve ovocné chute, prečo práve čokoládové, čo je za to zodpovedné, tak zase veľmi krátko, podľa toho, či káva rastie vo vysokých nadmorských výškach alebo podložie lávové, prípadne iné, tak má potenciál mať či už ovocné chute, pokiaľ rastie vo vyšších nadmorských výškach a v nižších zase čokoládové, ale treba tu spomenúť tri také dôležité fakty. Pražiar vie v podstate každú kávu upražiť tak, aby bola kyslá alebo horká. To je taká jedna veľmi dôležitá vec. Potom druhá, čím rýchlejšie sa káva praží, tým vzniká viacej chemických reakcií, ktoré sú zodpovedné za chuť kávy, čiže tým tam viacej vzniká rôznych aromatických látok a tým je tam viacej tých chutí. A tretí taký veľmi dôležitý fakt, ktorý si musíme uvedomiť, je to, že cieľom nie je upražiť kyslú alebo horkú kávu. Cieľom je vlastne z tej kávy dostať maximum. Čiže ak má tá káva potenciál mať nádherné ovocné tóny, tak si myslím, že je škoda ich zabiť tým, že tú kávu veľmi upražíme. A zase opačne, pokiaľ tie ovocné tóny nie sú až také úplne ideálne, tak si myslím, že pražiť kávu na to, aby tie ovocné tóny mala, čiže aby so sebou niesla tú kyslosť, nie je moc dobré. Ak tento tretí fakt pražiar nedodrží a povie si, že prepražená káva pre mňa nie je dobrá, ja chcem pražiť na svetlo, chcem, aby tá káva nebola prepražená, tak sa potom môže stať presne to, že sú tam tie tóny, ktoré nie sú úplne moc ideálne a potom človek, ktorý miluje horkú kávu, keď takúto kávu si dá, tak je z nej veľmi, ale veľmi sklamaný, pretože tie tóny tam ozaj nie sú úplne ideálne. Na druhej strane zase prirovnal by som to k niečomu, ako keď ľudia nie sú zvyknuté na nejaké jedlo, ako ja možno v detstve som nechápal, ako možno niekto je pardajkovú polievku. Proste nebola tak odporná pardajková polievka, že
Nechápal som, ako to niekto môže jesť, až kým som v Taliansku jedol úžasnú pardajkovú polievku. A postupne som si na ňu zvykol a dnes už bežne pardajkovú polievku zjem. Tak je to asi podobné, keď niekto nie je zvyknutý na kyslú kávu a práve takúto kyslú kávu dostane, ktoré nie sú tie tóny úplne až tak vyladené, tak si možno povie, no tak takúto kávu ja nikdy piť nebudem. Preto je veľmi dôležité, aby si pražiari uvedomili, či má význam až tak tlačiť na pilu a všetky kávy pražiť na svetlo, čiže upražiť ich buď rýchlejšie alebo do nižšej teploty. Ak by bolo možno lepšie a tie tóny čokoládové, orieškové, karamelové by sa tam viacej hodili, to už samozrejme nechávam na každého z nich. Ja si myslím, že dobrý pražiar sa v prvom rade snaží o to, aby tú kávu vyskúšal. Niekedy už my dostaneme informáciu, že tá káva má také alebo onaké tóny, čiže vieme predpovedať asi, aký profil praženia by sa tam mal použiť, ale dosť často proste to musíme jednoducho vyskúšať. Musíte to vyskúšať a je to proste mravenčia robota, ale ak chcete dobrú kávu, tak jediná možnosť je ozaj experimentovať. Čo dodať na záver? Život je krátky a niektoré veci nevyskúšať je podľa mňa veľká škoda. Takže skúšajte, experimentujte, možno časom zistíte, že tí, ktorí preferujú horké kávy, tak si veľmi radi dajú aj kyslejšiu. Týmto ľuďom by som práve odporučil, začnite s africkými kávami, ktoré sú priam predurčené na nádherné ovocné tóny, vyznačujú sa hlavne rôznym bobuľovým ovocím, nesú so sebou kvetinové arómy, takže išiel by som buď do Etiópie alebo do Keni. Vyskúšajte, možno vám práve táto káva zachutí. A druhému táboru je to samozrejme na vás, ale piť stále tú istú kávu a nevyskúšať niečo iné, považujem to za veľkú škodu. Takže priatelia, skúšajte, experimentujte a hlavne si tú kávu užívajte.